Vítajte po roku na opäť nejakom dlhšom prechode. V podstate ten rok uplynul veľmi rýchlo, veľa vecí sa zmenilo. Niektoré veci sa žiaľ nezmenili. Ale zmenila sa jedna vec, že konečne, keď som spomínal na ten prechod Nízkych Tatier, tak som mal pocit, že dal by som si to ešte raz, ale s nejakou dobrou partiou. Toto mi chýbalo. Tak tentokrát ideme veľkú fatru v partii a idem so svojím švagrom Ivom. So svojou švagrinou Luciou. A ich synom Filipom. A opäť v viatočnom tempe. Pretože táto trasa z Ružomberku do Tureckej, alebo teda na Staré hory, by sa dala spraviť za jeden deň v takom expert móde. A myslím, že poľahky tak akurát by to bolo na 2 dni, ale my si chceme trošku užiť aj toho života na horách, spania, varenia, mať to také naozaj kľudné, možno niekde si aj polyžovať párkrát nejaký kopec. Takže budeme spať 2 noci, teším sa na to. No a začíname teda na Malinom brde z Hrabova, hore s jazdovkou, kde nám teda strpčili život vodné delá, poriadne nás zamočili. Ale sme za ne vďační, vlastne za celú jazdovku, pretože tá zima tohto ročná, keby sme brali iba dni, kedy snežilo a mrzlo, tak bola síce intenzívna, ale krátučka. A teda iba vďaka tejto jazdovke môžeme začínať tak nízko a tak blízko Ružomberka. Ak máme byť konkrétni, tak nízko znamená 550 metrov nad morom a blízko 3 km od námestia Ružomberka. Z Malinného sa spúšťame po modrej okolo nemeckého vrchu na Vtáčnik. Tu nás postretá prvý problém. Filipovi sa zvlečie pás. A veľmi sa mu nechce lepiť. Tetiva. To je asi trošku problém bude. Filipov pás však zatiaľ drží a tak pokračujeme cez Šiprúnske sedlo do prvej zastávky prvého dňa na Smrekovicu. Z Janošíkovej kolkárne to bude z kopca. Konečne môžu ísť na dlhšie pásy dole. Dobre, tak poďme niečo jesť, nie? Poďme niečo zožrať, nie jesť. V hoteli Granit nám stolček prestrisa ponúkne poldecko, pivo, hrachovú polievku a Filipovi prvé náznaky otlakov. Na zdravie, podojedať a hajde smerom na skalnú Alpu, kde už vidíme cieľ dnešného dňa, úbočie Rakitova. Šlapeme hore na smerom na skalnú Alpu a myslím, že v rámci možností sme vychytili brutálne podmienky. Pozrite, ako to tu krásne vyzerá. Ešte aj so slniečkom. Aj s takýmto prašeníkom. Z Alpy sme si to smerom dole patrične užili, nahodili pásy a šlapali na tanečnicu, ktorá nám pripravila neskutočné večerné privítanie.
tak to je, že posledných 10 minút tej slávnej golden hour. Ale dosť bolo romantiky, treba nám ešte za akého takého svetla zísť do sedla, straverzovať rakitou a zlyžovať do útulne Limba. Môžeme tie lyže dať do tej... Asi... Lyže si môžeme dať asi do toho, nie? Sme tu? Čaute, deti. Tak. Ivka, lyže dovnútra, asi do tej chodbičky, nie? Ona už je v chate. Ona už je v chate. Limba nás víta komornou atmosférou, milým chatárom a pohostením. Navyše, každý si tu hneď našiel to svoje. Čo si si dám? Čo som si dal? To bude. Na škále od 1 do 10, koľko sa tešíš? Čili? Na šošo. Sedem? Tak mám ešte rezervy. Musíme sa zajtra viacej vytrápiť. Čo? Ale som rád, že sme tu sami. Malo prísť 11 poliakov ešte. Kapacita 15 ľudí. Mm-hmm. Plus my. 13. Či koľko, neviem. Bolo by to proste cez. A možno, že podľa toho, v akom by boli rozpoložení poliaci, tak by to bolo možno cez aj úplne. Nič proti poliakom, ale... Ale sme radi, že sme takto. Máme tu intim, čo? Výborný. Po lenivom ráne nás čaká návrat k stratégii step by step, ktorú hneď na úvod podrobí zaťažkávacej skúške majestátny rakitov. Oddych je odmenený krásnymi pohľadmi a teplými lúčmi. Nádherný slnečný deň patrí celý nám. Dostali sme krásne azúrko. Rakitov dáva síce od chaty trošku zabrať, ale výhľady sú neskutočné. Dokonca už v podstate vidíme cieľ našej cesty krížnu. Myslím, že za normálnych okolností by sa to dalo zamáknúť krásne presne za 2 dni. Odtiaľto, teda za jeden, sem jeden deň na krížnu druhý. To by bolo takých ideálnych 20 a 20 kilometrov. Ale my si to ešte ideme ďalej užiť. Aj ten chatový život včera bola strašná sranda na chate. Aj keď sme tam boli vlastne sami. A ideme ešte teda na chatu pod Borišovom, to je taká trošku zachádzka tam a naspäť. A teším sa, takže teraz vrchol Rakito. Celej Fatry, ale zvlášť z Rakitova, si odnášam zážitky z výhľadov na všetky strany a všetky pohoria. Vysoké Tatry, Nízke Tatry, Malú Fatru, aj zvyšok Veľkej Fatry, ktorý je pred nami. Jednoducho ste v strede diania, alebo nediania. Keby som sa mal niekde skrývať, asi by to bolo práve vo Veľkej Fatre. Dnešný cieľ už vidíme jasne a je ním chata pod Borišovom. Tak poďme na to.
Zjazd do Rakitovského sedla je úžasný. Čerstvo zasnežený a previatý Kotov však vyzerá nebezpečne a áno, posledná vrstva snehu nie je previazaná. Lyžujem iba na hrane kotla a predsa spúšťam malé lavinky. Jedna z nich má väčšie ambície a zastaví sa až úplne dole. Mám celkom šťastie, že lavína strhne okrem ďalšieho snehu aj moju pozornosť, lebo pôvodne som si to plánoval pustiť cez tento horizont. Našťastie sa tak nestalo. Ale dobre to bolo, nie? To je v pohode, toto musia, tam ešte aj hlboký sneh. Keď tu sú asi skaly. Ešte, že som nešiel cez to, že... Toto je skalná brána pod Rakitovom a pozor, cez ňu radšej dverami ako oknom. Srdiečko trošku zabúchalo, toto bol seriózny kopec aj smerom hore, aj dole. Kým čakám na zvyšok družiny, pozrime sa, ako som sa na prechod vybalil. Po skúsenosti z minulého prechodu, kde som to s výbavou zbytočne prehnal, som skromnejší. Celkovo si nesiem 18,5 kg, z toho 11,5 na pleciach. Kráčame smerom na plosku cez Minčov, ktorý mi brutálne pripomenie kozí chrbát. A pozorujeme kotol ploskej, v ktorej evidentne spadla lavína. Máme pocit, že pri pohľade z Rakitova bolo ešte všetko v poriadku. Doma zo záberov vidím, že nie, lavína už bola spadnutá, keď sme boli na dnešnom prvom vrchole. No tak sme tomu teraz asi najbližšie, tomu kotlu, a normálne sem tam počuť aj dunenie, ako by zasa niekde niečo padlo. Takže asi to slniečko to nahrieva a ten posledný sneh, ktorý napadol na to vyfúkané, je fakt nestabilný. Takže padá to. Pred ploskou si dávame rýchly obed a rozhodujeme sa, či sa družina nerozdelí. Filipa trápia otlaky a toto je miesto, odkiaľ by ešte stihol sám zliezť do civilizácie a autobusom domov. Rozhodnutie odkladáme na zajtra, pod Borišov to ešte dá a ak bude treba, zajtra sa sem k únikovému východu vráti. Teoreticky máme more času, už treba iba zlyžovať k chate. Teoreticky. Tak som celý mokrý, ale šťastný, pretože GoPročku som našiel. Ja zázračne som ju videl, ako sa kotúľala a že narazila do toho stromu. Akurát som spravil chybu, že keď som išiel rýchlo po ňu, tak išiel som nad stromček a ešte som nahrnul tam ďalší sneh. Ale ako som hľadal, už som si myslel, že to je beznádejné, pretože ten smriečok proste ide hlboko, je zasypaný. Tam sú nejaké skaly, tam je nejaký prameň, proste tých dutín tam je veľa. Ale nakoniec som počul, ako GoPročka najprv raz zapípkala, to asi jej došla karta, prestala nahrávať. Som čakal, že či budem počuť ďalšie pípkanie, keď vlastne sa samo vypne. Tak dlho sa nič nerobilo, hľadal som a už som bol aj taký, že asi to nenájdem. A zrazu píp, úplne blízko niekde, rovno ako keby som ju mal na hlave. Takže ešte chvíľu som pohrabal a ako hovorí jeden český vtip, že nekecám, tady je.
Nakoniec sme teda celkom natesno dosiahli cieľ druhého dňa. Privítalo nás ticho, tekutiny, tíšenie bolesti a teplo. A že toho všetkého bolo dosť. Posledný som. Ideš. Nechceš si odpiť z toho, že máš gub za gubom? Asi si nie, čo si? Odpadl uši. Nechoď preč. Bože, ja počkaj ešte. Ja počkaj ešte. Tak, a dva gluby po sebe? Aj, ty kokos. Chú, kde máme obal? Toto je... Toto je ti zranný. Toto je bungee jumping. V spojení... Shin. A vieš, máš tam niekde, že to je hot na spicy? Neviem. Tuto pod... Tak, daj, veľakým malým bude niekde. Spicy. Jednoducho, ani pod Borišovom nebola o dobré jedlo, ale hlavne o dobrú náladu núdza až do neskorej noci. Ranná šlapacia rutinka však bola prerušená zľadovateľným povrchom a preto sme plosku vyliezli bez lyží. Finálne k tomu prispelo moje pošmyknutie a následné šmýkanie sa pár desiatok metrov s takýmito následkami. Aspoň viem, že aj keď nie je na ruky zima, rukavice majú svoj význam. Opäť za gíčového počasia sme si to zosvišťali na chyšky a s ploskou za chrbtom sa ťahali smerom na suchý vrch. Nálada bola po dobrom večeri tiež slnečná. Pozdravujem chalanov na chate pod Borišovom. Bolo to super. Na to, že by ste si povedali, že komerčná chata, tak chalani boli naozaj úslužní, výborne navarené, dobrá atmosféra, dobrá zábava. A síce sme prehedli, prepili a prespali vyše 200 eur, ale stalo to za to. Naozaj, ešte to má stále nejakého ducha. A ducha má aj tento náš tretí krásny deň. Teším sa na ten posledný úsek hrebeňovky. Na moju obľúbenú krížnu. Čau. A kto by chcel ešte viac ducha a menší účet, môže si zvoliť nocľaháreň Salaš pod suchým vrchom pri Koniarkach. A keď sme pri tých Koniarkach... Koniarky! Čiapku na dachu. Čiapka je dobré teraz, neviem. Hej, dobre. Všetci títo treja sa volajú Koniarovci, preto je to trošku také vtipné, že sme na Koniarkach. Tu spal ujo. Stúpame na posledný hrebeň. Prví Koniarovci a za nimi lektor jatočného tempa a fatranskej hygieny. Daj prázdna. Semiš. Čajík, niečo na vytiahnutie sliny a zaplašenie pachuti a v družnej debate smerom na pomyselný vrchol nášho prechodu.
pokorili sme najvyšší vrchol našej hrebeňovky, Ostredok. Ešte frčkou a Krížna sa už vynára spoza horizontu. Finále. No, sme na Krížnej. Pravdepodobne jednom z najkrajších kopcov na Slovensku, aspoň pre mňa. Samozrejme v súťaži krásy bez tejto fajnej inštalácie. Čakám na zvyšok družiny a počúvam dohady návštevníkov, čo je Poľana a čo Vepor. Ivo je na dohľad, ale Filip vraj melie z posledného. Už sa kvôli otlakom aj povyzúval a posledné metre ukrajuje v papučiach. No čo, inžinier? Popíš svoje pocity. Výborné papučky. Žiješ? A budeš vedieť zlyžovať? Nie? To je problematické potom. Našťastie sme ho prehovorili a išlo to. Hore to bola modrá poézia nad bielou fantáziou. Aj keď čím nižšie, tým bol sneh mokrejší a ťažší. A ešte nižšie už sneh viac nebol, ako bol. Možno by bolo lepšie do cieľa prikráčať. V každom prípade sme tu a sme tu všetci. Prešli sme 40 km a nastúpali a sklesali 2,5 km. Zažili pekné stúpania, zlyžovania, ale hlavne spoločné zážitky a vyhraté zápasy. Ako hovorí klasik, a vo tom to je.